Ahojte, čaute. Január sa nám skončil, takže tu máme hotové obrázky. Úprimne, chvála Bohu. Rozhodla som sa, že zimu a sneh už budem ignorovať a už sa teším na kvetinky, zelené listy a celkovo zelenú farbu. Tá zima mi skrátka nepasuje po žiadnej stránke a to sa vraví, že najobľúbenejší mesiac pre každého je zrovna ten, v ktorom sa narodil. No nie, u mňa to určite neplatí. No ale to je jedno. Nemám tu toho veľa, lebo cez december som bola zase zabrzdená. Hodila som si zimného človeka, takže som spravila len 3 obrázky. No, nebudeme to komentovať. V januári už to bolo trošku lepšie. Tak, poďme na to. Inak vám chcem veľmi pekne poďakovať za vaše krásne komentáre a správy. Wow, ste úžasné a úžasní, lebo tu mám aj jedného pána. Ja si to veľmi vážim a teším sa, že reagujete a komunikujete so mnou, odpovedáte na moje otázky a to je nádhera. Strašne ma to baví. Ja mám tak možnosť vás trošku spoznať a vďaka tomu mám predstavu, kto je za tou obrazovkou, ku komu vlastne rozprávam. Takže veľmi pekne ďakujem, je to úžasné. Takže poďme na to. Začneme Fairy and Fantasy od Christine Caron. Tu mám tento vianočný obrázok. Na podklad som si dávala Ohuhu markery. Potom to sú prízmy a polychromosky, taká moja klasika a poska. No a to pozadie som robila suchým pastelom. A tým, že som tu mala tie markery a potom som to zafixovala, tak sa mi to krásne sflekatilo. Je to tu vidieť hlavne na tej pleti, mám tu flaky, aj na tom svetri. Takže, no ja viem, že sa to tak nemá robiť. Ja to viem, že preto ja si vždy, keď používam markery alkoholové, tak si ten suchý pastel robím ako prvé, to pozadie. No ale v tomto prípade som to spravila úplne opačne. Neviem prečo. Proste som nerozmýšľala a tak to dopadlo. Ale nevadí. Aj to sa stáva. Takže to by bol prvý. Potom tu mám Deiru, Chakirsoy, Cosmos of Fantasy, Beautiful Characters. Tu mám tento vianočný. Tady som na to pozadie dávala čierny akryl. Ako vidíte, mám ho flekatý. Bol to akryl z Pagra a nie je kvalitný. Zišla by sa tam ešte jedna vrstva. No ale mne už sa to nechcelo s tým babrať, takže som to nechala takto. Na podklad tu mám zase Ohuhu, markery a polychromosky. Polychromosky plus poska. Takže to by bol tento. A ešte tu mám jeden. Tady som zase používala na to pozadie zlatú fixu. Vám môžem ukázať. Toto. Metalickú. Tá je celkom fajn. No a potom tu mám už len 4 pastelky polychromosky plus čierna. No a celé som to striedala a celý ten obrazok je s tými 4 pastelkami spravený.
Bola to zábava, bolo to fajn, že som nemusela rozmýšľať nad ďalšími farbami a len som sa s tým bavkala. A potom tu mám ešte gelové, trblietavé, zlaté péro. Takže to by bola Deira. Tu mám ešte jednu Christine Caron, World of Times. Charakterstuf, tu mám tento. Tady boli tiež alkoholové markery na podklad. Pozadie je suchý pastel plus biely tuš, tie bodky. A polychromosky. Celé to je polychromoskami, aj tá pleť. No aj ten chlpač. S tými chlbatými zvieratami ja stále ešte zápasím, stále sa to učím, stále nemôžem priznať to, ako sa tie chlpy robia. Ale bavilo ma to. No a plus poska samozrejme ešte na tie vločky. Potom tu mám Kanoko Egusa, Symphony of Cute Animals. To ste mohli vidieť na videu. Celý obrazok je Prismacolorkami. No a som vravela, že som sa rozmýšľala, aké tie srnky vôbec spravím. Mala som 3 možnosti, buď také realistické, fialové alebo rúžové, no nakoniec som sa rozhodla pre tú rúžovú. Je to také rozprávkové, také magické. Čo tu je ešte? Ešte tu je tuš na tie bodky a myslím, že tam bolo použité Languo akrylové péro. Na to obťahovanie. Inak tady som si zase pripomenula, aký tu je otrasný papier. Tie prizmy, trošku som tu s nimi zápasila, hlavne na tom pozadí. No, hlavne na tej čiernej to bolo vidieť. Tá čierna nebola skrátka čierna. Tak som to tu miešala. No ale nakoniec to dopadlo takto. Takže to by bol Kanoko. Ďalej tu mám Mythographic. Fairy Wonderland od Fabiany Attanasio. No, čo to bolo? Zase alkoholové markery, to je moja klasika v mytografikoch. No a mix Prismacolorky a polychromosky. Languo Acrylic Gel Pen. To je neskutočný názov. A poska. Plus tady bolo to trblietavé lepidlo a tu na tie vločky som ešte dala trblietavé strieborné pero. Aj táto strieborná je poska. Pôvodný plán bol taký, že som chcela ten sneh a to pozadie také jemnučké rúžové, ale no pleskla som tam moc tmavú ten podkladový, tie markery, no a dopadlo to takto. Dobre, ďalej tu máme Kirbyho Mythomorphiu. Mám tohoto Yetiho. Tu som mala už spravený s neokolorkami tú oblohu, len som to trošku dorobila poskou a bielým tušom. A tady som skúšala na Tiskali a Hory olejové pastele. Chcela som si to vyskúšať, či budem schopná spraviť aj niečo iné okrem veľkého pozadia. A áno, však ide to, ale musím povedať pravdu, že keby som to robila pastelkami,
tak to mám rýchlejšie ako tým olejovým pastelom. Ja som sa s tým hrajkala a babrala. Najprv som chytila hysáky, že som tam dala farby, ktoré sa mi nepáčili. Chcela som to trošku inak. No ale je to hotové. Potom som tam ešte dávala posku. A zbytok ten Yeti je s Prismacolorkami. No a poska. Aj tie stromy. No a potom tu mám ďalšieho Kirbyho. Tu sa mi podarila dvojstrana. Neviem, či to tam je vidieť. Celé. Tento obrázok som robila 2 víkendy. A to preto, že som ho natáčala. Mám natočených 10 hodín, takže som veľmi zvedavá, ako z tých 10 hodín spravím plus minus 20 minútové video. Takže to ma čaká tento týždeň, po večeroch to budem robiť. A čo to bolo? To som si dávala neokolorky dvojky na ten sneh, aj na tú oblohu. No a plus sú tu Prismacolorky, myslím, že aj nejaké polychromosky. No a poska samozrejme, Languo. A tu na tieto sane som dávala strieborné gelové pero trblietavé. Už sa mi tam nechcelo s tým bábrať a tieňovať, tak som si povedala, že to spravím takto. No a Snehová kráľovna je hotová. Už mi zostáva len to video dať dokopy. No a ešte tu mám jedného Kirbyho, Monde Fragile. Tu mám rozrobený obrázok. Mám tú oblohu, ste videli tiež na videu, tu som robila s olejovým pastelom. No a tady na celo mám vlastne len podklad neokolorkami, dvojkami, rozmitými a no ešte ma to čaká všetko dokončiť pastelkami. No a týmto obrázkom uzatváram zimu a sneh, lebo keď mám povedať pravdu, tak ma to vôbec nebaví. No, takže a čo s plánami na ďalší mesiac? Vravela som vám, že zostáva, teda, že chcem mať každý mesiac jeden obrázok od Kirbyho. Vo februári to teda bude Monde Fragile, tento obrázok dorobím. Plus mám tam Dejru Čakirsoj každý mesiac. A ešte si vylosujem 3 omalovanky. Stačia mi 3, v mojom prípade to nemá vôbec význam si dávať viac, pretože ja viac aj tak nestihnem vyfarbiť. Tých 5-6 obrázkov, to je taký môj limit, ešte aj s tými videami. To budem rada, keď vôbec stihnem to. Takže mám tu paperiky. Mám tu vlastne tieto omalovanky. Mám ich tu 33, čo mi vychádza akorát na celý rok, ak dobre počítam. Okrem samozrejme Kirbyho, toho mám zvlášť a tú deriu, to si losovať nebudem. No a čo? A mám tu vlastne všetky omalovanky, čo mám, okrem umelej inteligencie. To znamená, že aj
moje obľúbené halloweenské od Maxa Brennera. Tie tu nemám, tie si zoberiem na Halloween. Potom tu nemám Ritu Berman, Meine Reise durch Europa. To sa mi nechce vyfarbovať, to ma nebaví. A potom tu mám od Kanoko len jednu. Tie ďalšie dve, to som vravela, že to nechávam bokom, neviem, čo s nimi ešte budem robiť, nechce sa mi do toho, nejak mi to nepasujú tie obrázky, takže si to sem nedávam. Inak tu mám všetky obrázky, ktoré sa mi páčia, ktorých chcem vyfarbovať, ale niektoré omalovanky odkladám, alebo sa im vyhýbam, neviem prečo, skrátka to tak je. Takže teraz už nebudem mať na výber, ale hlavne ja som si nikdy nelosovala omalovanky, takže neviem, či ma to bude baviť, neviem, či mi to bude vyhovovať, ale chcem to skúsiť, hlavne kvôli tomu, že ja mám veľký problém si vyberať omalovanky a obrázky. Vždy tu listujem hodinu všetkými omalovankami, čo mám a vyberám a rozhodujem sa. Skrátka, ja som strašne nerozhodný človek a strácam pri tom čas. Takže teraz mi toto prakticky uľahčí výber, zredukuje mi to množstvo, keďže budem mať len z 3 na výber, tak si myslím, že by mi to mohlo vyhovovať. Ako to bude fungovať v praxi sa nechám prekvapiť. Takže poďme na to. Toto môžeme dať nabok. A vyberiem si 3. Ak by som si vybrala mitografiky 2, tak jedného vrátim, lebo si to nechcem všetko vytrieskať hneď na začiatku a potom celý rok nič. Takže, normálne som nervózna z toho, ale som zvedavá, čo ma čaká. Takže, no, toto je presne jedna z tých Camilla Derrico Best of Pop Manga. To je jedna z tých, ktorú mám ešte nepokrstenú, ktorú vždy prelistujem a odložím. Takže... Ešte uvidíme, či toho vlastne nebudem ľutovať na konci. Emmanuel Colin, Coloriage Wild. Aby ste to videli, že nešidím. No super, na to sa teším. Takže 1-1. A tretia, no Christine Caron. Christine Caron, Fairy and Fantasy. Takže tu ich máme. Na toto sa veľmi teším. Pop manga, no. To som zvedavá, čo si tady vyberiem. Mám ju fakt čistú, nemám tady absolútne nič vyfarbené. Tak... No, najvyšší čas sa do toho pustiť. A tuto som vlastne mala aj teraz, takže si tu nejaký obrázok vyberiem. Christine Caron je proste láska. Tá je v pohode. Takže toto sú moje omalovanky na február. To by bolo z dnešného videa všetko. Už som tady zakoktaná. Tak ja sa s vami lúčim. Ďakujem, že ste si video pozreli. Budem sa na vás tešiť pri ďalšom. Majte sa krásne, vyfarbujte a pa.